28. október u nás stále nie je štátnym sviatkom ako vznik Československa. Boli by ste za to, aby sa ním stal? Ja by som dal 150 hlasov za to. Aj podniknete nejakú aktivitu v tomto smere? Ja som v podstate sa už o tom informoval a v podstate mi bolo povedané, že je to neprechodné. Že štátnych sviatkov už je veľa a že to je neprechodné, takže potom som už nad tým aj prestal rozmýšľať. A práve toto tým oni argumentujú, že tých štátnych sviatkov máme veľa. Ktorý by sa podľa vás dal nahradiť? Zrušiť? Tak ja si myslím, že máme dva sviatky, ktoré v podstate sú spojené k tomu istému. Deň ústavy a deň vzniku Slovenskej republiky. Ja si myslím, že tam by stačil jeden a tento vznik Československej republiky tam určite patril, pretože bez toho možno by sme dnes ani nemali tú Slovenskú republiku. Takže takto by som to ja akože si najskôr predstavoval, že by sa to dalo vyriešiť. Žiaľ, teraz som zaregistroval snahy skôr, že ešte treba znižovať ten počet, ktorý je dnes, no tak to by to v podstate neznižilo nič. Ale ja si myslím, že Slovensko by si zaslúžilo, aby tento deň patril k tým ozaj štátnym sviatkom. Ten štát vznikol 28. Boli pritom aj v Prahe Slováci a pri jeho budovaní boli légie so Štefánikom, Štefan Osusky ako diplomat, respektíve ako človek, ktorý otváral dvere Masarykovi Benešovi v Spojených štátoch a mali by sme si konečne uvedomiť, že to je i naše dieťa, tá Československá republika a že keby nebola, tak vysoko pravdepodobne skončíme v iných súvislostiach, tak ako lužickí Srby v Nemecku, možno o nich viete, stali sa folklórnou menšinou, zanikli vo svojej podstate. Viem si predstaviť, že keby prežilo Rakúsko-Uhorsko, tak sa dnes tu rozprávame po maďarsky, študujeme na Alžbetínskej univerzite v Požoni, tí najmúdrejší na budapešťanských univerzitách a ctíme Petőfiho, ctíme Košuta, nakoniec to nie je taká hanba ctiť ich, a ctili by sme aj Horthyho, lebo však tak sa patrí. A to je taká odpoveď všetkým tým, ktorí majú výhrady voči vzniku Československej republiky a jej cteniu. Problém je v tom, čo hovoria vlastne odporcovia návrhu, aby pribudol ďalší štátny sviatok, že ich máme už veľa. My sme vždy ten návrh spájali s tým, že sa zároveň najmenej jeden zredukuje. A povedzme si otvorene, hádam všetci traja, ktorí tu stojíme, sme generácia, ktorá 1. septembra v prvej ľudovej sme dostali podkolienky, novú tašku na chrbát a vyrazili do školy. 1. september ako deň začatia vzdelávacieho procesu je tak pekný a dobrý deň, že obetovať ho ústave, ktorá po pár rokoch potrebovala 98 prijatých opráv a potom ešte mnohé ďalšie, a medzi tým z nej bol často trhací kalendár, tak musím povedať, že natoľko zase, aby bola štátnym sviatkom, ju nevidím. V tomto zmysle je teda výmena 28. októbra za 1. september absolútne na mieste. Budem rád, keď moje vnúčatá, ak začnú chodiť do školy, pôjdu 1. septembra do školy.